Čo môže byť zaujímavejšie? Obeťou je muž po 40. Ľavá lakťová kosť bola zlomená, preto tá sadra. Ako krkolomný prípad. Zlomený krk. Myslím, že si našla príčinu smrti. S prekvapivou tajničkou. Asi sú to pomôcky ku krížovke. Jeho krížovky sú vážne ťažké. Neverím, že zomrel. A vy môžete tvoriť krížovky. A dostanete Lorencov plat. Ja som nekradol Lorencovi, to Lorenc kradol mne. Kosti v nedeľu o 20:10 na Wow.